Vážem, to není nejaké presvedčujúce. Marcel Cela na kapotu. Sami vidíte, že nemá žiadnu azbestovú stodič, jednoduchú prejobu, motorkárskú bombu. Poprosím vás tam vzadu, hlavne neprechádzame už žiadne hnutia ani žiadny dospelý v tej dobrzdeľacej dráhe. Nech sa páči, poďme na to! Vážený Marcel... Takže prvá kraška sa vydarila a sa nám podarila ísť na druhú krašku, alebo respektíve salto. Chceme na to, aby kľudilo ešte dodať tomu nejaký aplauz. Žiadna nejaká technickejšia vec postavila do pôvodného stavu. Poprosím ešte raz toho šoféra, toho vozidla. Takže nech sa páči, Johnny Trouble! Celá schéma toho Bigfootu pozostáva od každého jedného šrobika, drotika, či je tu už ledí alebo. Takže zdôrazňujem, dajte pozor, držte si svoju ruky. Hlavne, aby nespali kančili a nestažili sa pronešli cez hraciu dráhu. Sami vidíte, že na jedenkrát sa to nedá veľmi vytočiť. Také sú stesnené podmienky. I napriek tomu kaskadéri budú vedieť dnes predviesť nejakú tú ukážku z tých amerických závodov. Podotýkam, čierny ďábel si budete môcť všimnúť, nakoľko bielý killer má riadenie predných kolies. Napriek tomu čierny má riadenie zadnej nápravy, takže tiež jedna špecifická vec na týchto amerických Bigfootov, nakoľko ten čierny má zadný náhod, takisto aj vytáčanie, určité zahrievanie a kolies, takisto aj tlakovanie veškerých tlakovacích zariadení. Samozrejme mám na rozume aj tie teleskopické veci, ktoré mu požadovaný skryv alebo čant. Tak už sa nám vybral aj na dráhu čierny ďábel. Môžete si všimnúť, že úžasne sa vie zatočiť na jednom mieste vďaka tej zadnej náprave, respektívne vytáčaní kolies. A dokonca dokáže aj takú vec, že sa vie pohybovať do strán i napriek tomu, že ono stane karoséria v smere jazdy a vie sa posúvať doprava či doľava. A to vďaka tých veškerých všelijakých zariadení, ktoré tam má, či už na predné alebo na zadné kolesa. Vidíte, že jak je to možné na takom malom mieste sa otočiť. Sami uvidíte, keď tomu trošku šlapne, že to vážne tých 680 koní robí svoje. Johnny mal lepší štart, nakoľko je tá dráha tak krátka, nestihnú sa ani poriadne rozbehnúť, už musia dobrzďovať. Ale verím tomu, že pred našimi zrakmi to bude krátko. Nech sa páči. Čop! Ako nič, ako pierko. Takže snažia sa čo najviac
nakoľko nie sú vystúžené, popívam prejazd sám Mário ukazuje, že už to vyzerá jak si, ale on ešte poskáču do toho. Hovorím, že nie tak zvorca tie prvé skoky, lebo to hneď nemôžu prežiť tie vlaky, oni určite ešte zo 1-2 razy skočia medzi to. Samozrejme si nachystáte foťáky, my dávame tam pozor pri tej dobrzďovacej dráhe, hlavne v tom závere. Určite posledný jump alebo skok bude perfektný. Verím tomu, že Johnny dá zase možnosť, alebo možno Hanky, pre nás dnešnej show, aby si mohli použiť, tak nechá dobrú pózu toho Bigfootu. Či už to bude Hanky alebo Johnny, takže to ešte nie je nejaký ten jump. Zarobíte, že nie je to potrebné. Je to systém, ktorý zakotví na tých vrakoch, aby ste mali nejaké tie fotky možnosti spraviť. Tak ešte jeden skok ukazuje náš operátor, čo to tam riadi na tej hracej ploche. A to nikdy nielen na každej, hlavne dáva dôraz. Samozrejme, na to každý jeden